Čaute ľudia, takže ja som sa rozhodol, že budem natáčať Minecraft film, no a môžeme asi začať tým pádom. No takže ideme si natáčať nejaké drevo. Samozrejme, že to je taká klasika Minecraftová. Bo bez dreva z dreva sú všetky nástroje. Pridali tu nejaké tie asi liány, alebo čo to je. Naťažíme drevo, dobre, to stačí. Dáme to tu. Vykraftíme toto. Teraz krafťák. Vykraftíme si 4 styky. Krafťák položím. Jeden tento. Dobre, takže toto si zoberieme. Dobre, a ideme pozrieť po nejakom cobblestone. Vidím tam nejaké lesy. A želva, čau! Čau, no ide asi nejakú kievku, alebo čo? Asi ne, že? Dobre, tak jednoducho sa podkopím pod seba. A nám tu bude čo? Sandstone. Výborne. Keď už bude cobblestone. Dobre, tak to som sa prekopal niekde, akože úplne inde, kde som chcel. Nevadí. Musím sa vyšplhať hore. Tak ideme tu. Toto bude už cobble. Hádam. Ne, asi čo. Dobre, nevadí. Tak ideme sem a skúsim, no tu už bude. Áno, lebo tu je zem a hneď potom je cobble, takže krompač, sekiera a meč. Viem, bolo tam uhlie, ale netreba zatiaľ. Dobre, vykraftíme si jeden meč. Toto dám preč. Ešte stík. Bum. Krompač. Dobre. Zoberiem si krafťák. A idem pozrieť po nejakom jedle. Dobre, tu máme jedlo prvé. Poďme jedlo. Dobre, jedlo, koža sa zíde na armor, ale aj tak prvo budem mať asi železný. Takto prepávam toto rýchlo a ideme nájsť nejakú caveku, ale ešte predtým si musím naťažiť drevo. A nezabudnite dať like a odber, ak ste sa tešili na Minecraft film. Takže potrebujeme ísť to podľa mňa a skúsme túto, možno bude, caveku som videl, ak to nebude potok. No, caveka, pekná zatiaľ. Au. Ok, tak tu nič není. Dám si popadať, keď to je surové. Dobre, zatiaľ môžeme ísť. Takto, dobre, v tej kevke akože nič nebolo ani. Aha, ovečku tu budeme potrebovať zabiť. Poď sem. Na papáni. OK, takže zatiaľ máme dosť toho. Toto. Dobre. Takže máme zatiaľ stoneové veci. To je celkom dobré na začiatok. Dobre, potrebujeme poslednú ovečku. Na to, aby sme mohli mať posteľ a aby nás nezabil nejaký mob. No ale tu už ideme do caveky. To už nie je moc dobré.
Dobre. Ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like a tešte sa na ďalšiu sériu. Ahojte!